bránkou. Ešte si to ale Karaďania rozhadzujú. Na malú chvíľu sme boli dezorientovaní vzadu. Podarilo sa nám získať puk napokon a tu je obrovská šanca Bedarda, ktorý otvára skóre. V 7. minúte. Minule to bol Vranov na Toplov. Áno. Tí sú tam opäť. Pozor na krížnu prihrávku, jedno gól. Dylan Kanter, výležitosti. Uspeli sme na boli Petrovský. Jeho boli Šimon Nemec a Kočík, gól! Idú dopredu Kanaďania v trojici proti Šimonovi Nemcovi. Pozor na túto príležitosť, napokon je z toho strela a gól od Zeku. 2 na 1, Repčík, má tam Bača, Repčíková. Kľúčka, ale už je za bránkou stále, však Repčík pred bránkou, Bačo, gól! Strelu Sikoru, obrovská škoda, ale sme pri puku v útočnom pásme po úspešnom buli. Filip Mešár. Stále Mešár pred bránkou, Libor Nemec dáva gól! V našej tretine Bedard kľúčkuje a napokon dáva gól.